Piatekocko-Hotňanská liga a Sitnianská liga z PS12. Niektorí aj blúdili, ja sa vám omlúvam, to bolo zle vyznačené. A prajem vám všetko dobre, aby ste mali pekný zážitok. Potom by som... No, to by bolo všetko. Ja, momenty, ešte privítam veliteľov zónneho výboru dobrovoľnej požiarnej ochrany zo Žiaru nad Hronom. Pani riaditeľkou zónneho výboru zo... V tejto miestnej časti, kde sa vyprofilovalo jedno šikovné športové družstvo, ktoré šíri dobré meno nášho mesta. Verím tomu, že ich pôsobenie v takom širšom regióne prispelo k tomu, že ste prišli v takom bohatom zastúpení. Som milo prekvapený, mal som predstavu, že to budú väčšinou osoby stredného a staršieho veku a vidím, že tento šport si našiel pozornosť najmä u mladej generácii. Organizačne vidím, že organizátor pripravil veľmi dobré podmienky na to. Oficiálny začiatok súťaže o 11:30, takže chlapi, ešte máte 10 minút. Potom si to pekne zdochnite, pretože masina na základe naštartovaná nemôže byť. Suchom Tajku. Dneska tu 5. kolo THHL, Československej hasičskej ligy a druhé kolo SHL PPS 12, Sitnianská hasičská liga. Je toho dosť. Takže ja som dostal povel, že Štefel to sa ide pripravovať. Dneska sa skrátila doba prípravy späť na 4 minúty. Ak to niekto stihne skôr, budeme len radi, lebo fakt je toho dosť. Určite ste všetci videli štartovku. Máme vyše 45 družstiev, krát 2 pokusy. Viete si to sami spočítať, koľko je to času. Metrový nábeh, terče poznáme, sú to mäkké terče, žiadna tvrdosť, dajú sa zostreliť aj zďalej, len treba trafiť. Nie je to zase až také jednoduché, ale patria k tým mäkším. Tak ja som zvedavý, či dneska padne nejaký 13-kový čas, lebo minulý rok najlepší čas bol 14:0. Vynikajúci košík, spoj! Ja by som tak povedal, že všetci v týme ma počuli s tými 13-kami, iba Vlado nie. Takže na pravej strane Zacho 13:81, ale ten čas, čo sa zapisuje, je ľavý a ten je 15:21. Príprava, Branč, Devičie, Dička, Hontianske Nemce, ženy, Krupina a Branč. Chystajú chlapi z Trpína. Na prípravnej Branč. No chlapom z Trpína to veľmi zatiaľ v tejto sezóne nejde. Uvidíme, dúfam, že to prelomia práve Štefltove na tejto súťaži, lebo sú to takí SK motéri tak
napravo. Na základne už chystajú babenky z Branča. Neviem, Karči mi bude musieť prikývnuť, toto sú tie baby, čo boli na majstrovstvách Slovenska. Áno, to sú oni. Spravili tam celkom pekný výsledok, dostali sa až na majstrovstvá Slovenska, gratulujeme. Počasie nám zatiaľ praje, je teplo, slnko, pofúkuje vetrík, ale ak by aj tak bolo niekomu dlho a teplo. Útok. Na to, že to robia prvý rok vynikajúce, počkáme na mašinu. Tak a babenky sa presúvajú na štart. Pomaly. Časomera je vynulovaná, ak vám ju duško nepretne. Tak všetko je v poriadku, môžete ísť. Lenka, pekný košík. Spoj. No a už je voda dopredu. Latu strašne vysoko v ženskej kategórii, rýchlejší pravý terč 18.04 a čas, ktorý zapisujeme pre devičie ženy, je 18.19. Vrčí, ešte si počkáme na strojníčku. No a časomieru máme vynulovanú, babi, môžeme ísť. Nekompromisné. Čiže predpokladám, že 4 minúty uplynuli. Áno. Tak máme naštartované. Chlapi z Krupiny idú na štart. Ja mám časomieru vynulovanú. Pokiaľ ste pripravení, môžete ísť.
ja mám Red Bull v ruke. Ďakujem. Vyzerá, že všetko je OK, rozhod sa to odobril, biela zástavka tam je, časomiera vynulovaná. Páni, ak ste pripravení, poďte. Dobre, asi pozor. Chlapi bojujú stále. Ste vyššie, tá voda ide rýchlejšie dole. Tak, chlapi budú chvíľu pripravení. Mašinka vrčí. Tak, všetko máme pripravené, časomiera je vynulovaná, páni. Ak ste nachystaní, poďte. Hej. Pripravení, ak ste, vy poďte.